Juniorská majsterka Európy z roku 2011 v disciplíne K1 a skúsená seniorská reprezentantka v tejto disciplíne Veronika Petríková z Košíc. Takže prvé kolo začalo, dievčatá sa poznajú a rozdávajú si to teda o titul majstra Slovenskej republiky pre rok 2012. A keď vidíte, že je to nežnejšie pohlavie, 56 kg určite nie je ťažká váha, ale ako s tým vidíte, aj tu padne sem tam naozaj tvrdá rana alebo tvrdé koleno, pretože v disciplíne K1 je možné kopať i kolenami, ako vidíte, kolená nemajú chrániče, takže pokiaľ ten kop vyjde, je veľmi tvrdý a účinný. A už je potrebné samozrejme aj určitú odolnosť a osobnú statočnosť postaviť sa do takejto tvrdej disciplíny v ringu. Takže určite tu majú aj svojich priaznivcov a majú tu priaznivcov Košice. Počujeme ich? Ale aj tu priaznicov Dolný Kubín. Asi menej, ale určite má tu podporovateľov i Dominika a priaznicov, ktorí sú ale určite v menšom počte ako rozlišných Košíc. V čiernej prírode a s ružovými trenírkami Dominika Brieniková z Dolného Kubína a v modrej prírode a v červených trenkách Veronika Petríková z Košíc. Josef Klein, ringový rozhodca, začína druhé kolo duelu, finálového duelu K1 žien do 56 kg aj titul majsterky Slovenskej republiky pre rok 2012. Ringový rozhodca posiela pretekárku Petríkovú k úprave prírody a po krátkej úprave opäť pokračujú pretekárky v druhom kole tohto finálového duelu. Takticky vedený. Pretekárky sú už dostatočne technicky a takticky vyspelé a teraz zvonec nám ukončil druhé kolo. Takže určite všetci sú v tejto disciplíne. Začalo sa posledné kolo finálového duelu K1 žien do 56 kg a určite pretekárky potrebujú vaše povzbudenie. Takže pokiaľ ich povzbudíte, určite ukážu aj dobrý výkon. Ako vidíte, začali ostrejšom tempe, najmä pretekárka z Košíc, ktorá nastúpila áno do tvrdých nástupov a vrácia jej, pretesáka kolena, z dolného kolena Dominika Brieniková si je napomínaná, aby neboli kolena prostorné. Ozývajú sa košickí priazníci, ktorí pozbudzujú Veroniku Petríkovú, ktorá naozaj začala väčším tlakom, ale vidíte, vracia jej to Dominika. V treťom kole sa bude musieť rozhodnúť o osude tohto zápasu, pretože prvé dve kola, podľa môjho názoru, určite nič nevyriešili a boli veľmi vyrovnané. Teraz body. Záverečné kolo sa prehúplo do svojej druhej polovice, takže musí pretekárky ukázať v závere, čo je v nich. Je potrebné pozbudiť, pretože je potrebné teraz, aby jednoznačne ukázali, či jedna, či druhá, či Petríková, či Brieniková, ktorá z nich si zaslúži byť majsterkou Slovenskej republiky v disciplíne K1 žien do 56 kg. Záver bola a zvonec ukončil jednoznačným rozhodnutím v pomere 3-0 na body. Vyhrala pretekárka z rohu modrého Veronika Petríková. Športovníku polície, policajná škola Košice a stáva sa majsterkou Slovenskej republiky v disciplíne K1 žien do 56 kg. Dominika sa stáva vicemajsterkou, obsadila druhé miesto.